Videoherný Mortal Kombat je tu s nami už od roku 1992. Úspešná arkádová mlátička vyprodukovala takmer nekončiace množstvo bojových videohier. Tomu sa ale venujeme v trochu inom videu. Tu sa pozrieme na všetky filmové, seriálové a animované adaptácie tejto úspešnej značky. A že ich teda je. V roku 1995 sa stali tri veci. Vyšiel tretí diel herného Mortal Kombatu, prvý hraný film a animovaný seriálový príkvel. Seriál vznikol ako prvý ešte v apríli a dostal sa na VHSky a Laserdisky tesne pred vydaním tretej hry. Pod názvom Mortal Kombat The Journey Begins sledoval troch pozemských hrdinov Liu Kanga, Sonya Blade a Johnnyho Cagea na ostrove, kde sa odohrával turnaj Mortal Kombat. Boh blesku Lord Raiden im cesto vysvetlil pôvod Shang Tsunga, Gora, Škorpiona, Sub-Zera, ale aj predchodcu Liu Kanga, bojovníka Kung La. Seriál sa predstavil predovšetkým hroznou ručne kreslenou animáciou a ešte horšími 3D sekvenciami. Skrátka čistý meme materiál. Meme materiál? Meme materiál? Meme materiál? Memteriál! Našťastie v tom istom roku len o pár mesiacov neskôr vyšiel film Mortal Kombat. A hoci s ním majú viacerí diváci problém, patrí k tým lepším filmovým adaptáciám videohier, ba nebojím sa ho zaradiť medzi tie najlepšie. Čo zase niečo vypovedá o herných adaptáciách ako takých. Každopádne tu sledujeme opäť Johnnyho Cagea, Liu Kanga a Sonya Blade, ktorí sa pomocou lodiek dostanú na ostrov, kde sa koná turnaj. Objaví sa tu Raiden, ktorého si strihol niekdajší Tarzan a nesmrteľný Highlander Christopher Lambert. Vo filme sa objavili všetky dôležité postavy z prvých hier. Čarodej Shang Tsung, ktorého si zahral Kari Hiyoru Kitagawa, ale aj princezna Kitana, Reptile, štvoruky Goro, Škorpión či Sub-Zero. Ktorý bol v slovenskom dubbingu preložený ako Pucflek. Prečo? Film bol síce kritizovaný za príliš jednoduchý príbeh, herecké výkony a nie práve najlepšie špeciálne efekty, ale všetci fanúšikovia hry si užili nadpriemerné bojové choreografie, aj keď iba v PG-13, takže bez krvi a brutality. Ale priznajme si, kto vtedy tie hry najviac hral, že? Dospelí otcovia rodín to rozhodne neboli. Film navyše vyprodukoval najlepší disco remix z 90-tych rokov, ktorý si svoju pozíciu drží dodnes. Pesničku asi veľmi dobre poznáte, ale názov možno nie. Takže Techno Syndrome od The Immortals. Nemáte za čo, bežte googliť. Rok po filme sa objavil animovaný seriál s podtitulom Defenders of the Realm. Ten tak ako si čiastočne pokračoval v deji filmu a zároveň predstavil nové postavy, všetko však s vizuálom tretieho dielu herného Mortal Kombatu. Sice tu tak nestretneme Johnnyho Cagea, ale za to sa k Sony a Liu Kangovi pridáva Jax, Striker, Nightwolf, ktorý plní viac úlohu tech supportu, ale občas sa aj pobie. Kladnou postavou sa tu stáva Sub-Zero a tiež tu boli postavy vytvorené podľa Reptila, Baraku či Jade. Seriál vydržalo jednu sériu a ukázal aj nejaké nové prvky. Členovia Mortal Kombat týmu sa napríklad po svete presúvali v rýchlych Dragon Jet stíhačkách, čo bolo vtipné hlavne pri Kitane či Sub-Zerovi, a Raiden po boku Nightwolfa ostával na základni a čumel do obrazoviek, ktoré monitorovali otváranie portálov z druhého sveta. Skrátka, divné veci, ale vždy lepšie ako ten prvý animák. To sa už ale dostávame k druhému hranému filmu, Mortal Kombat Annihilation. Po tom, čo traja bojovníci vyhrali Mortal Kombat, sa vracajú na zem len, aby zistili, že Shao Kahn kašle na pravidlá a aj tak na náš svet zaútočil. Po tom, čo sa film zbaví niekoľkých známych postav, aby urobil miesto pre nové, stretávame Sonyho parťáka Jaxa s robotickými rukami, indiánskeho šamana Nightwolfa, nového Sub-Zera, brata toho pôvodného Sub-Zera, Kitaninu klonovanú sestru Milenu, Jade, Baraku, miesto štvorukého Gora je tu Shiva, skrátka je tu celá ďalšia eskadra videoherných postav. A celá ďalšia eskadra chy. Film dopadol zle, kriticky aj divácky. A hoci sa dnes považuje za guilty pleasure klasiku z mizerného pozliepaného deja, ktorý fungoval ako ospravedlnenie nekonečného množstva súbojov, sa skrátka klenok stať nemohol. V roku 1998 sa aj v našich končinách objavil hraný seriál Mortal Kombat Conquest, ktorý tiež nebol práve najlepší, ale hej, bol to Mortal Kombat. A ten sme v tom čase žrali v každej forme či podobe. Seriálový Mortal Kombat s podtitulom Conquest sa odohrával 500 rokov pred udalosťami filmu. Hlavnou postavou je predchodca Liu Kanga, Nich Kung Lao.
ten porazil zlého čarodeja Shang Tsunga v poslednom Mortal Kombate. Teraz trénuje novú generáciu bojovníkov, mladého bodyguarda na vysokej nohe Sira, teda takého stredovekého Johnnyho Cagea a bývalú zlodejku Tažu. Ak vám ich mena nič nehovoria, je to v poriadku, v žiadnej hre v živote neboli. Seriály sa však viac či menej pravidelne objavujú Scorpion, Sub-Zero, Quan Chi, Milena Smoke, Goro Reptile, Kitana a množstvo ďalších postav. Postavu Raidena tu po Christopherovi Lambertovi prebral Jeffrey Meek, ktorý zároveň hral aj hlavného záporaka Shao Kahna. Tomu hovorím schýza. Znižovanie budžetu a zároveň finančne náročná produkcia spôsobili, že sa seriál svojej druhej série nedožil a prvá tak končila fakt strašne blbo, vlastne priam depresívne a negatívne. Nepomohla ani elektronická hudba slúžiaca ako podmas každému epizodiálnemu súboju. A potom nastalo ticho po celej zemi na dlhých 10 rokov. Až kým sa v roku 2010 na internetoch neobjavil malý projekt s názvom Mortal Kombat Rebirth. Išlo v podstate o proof of concept video, ktorým sa snažil režisér Kevin Tancheron predať nápad na reimagináciu série. Celý koncept bol posunutý viac do reality. Sonya Blade si zahrala Jerry Ryan alias Seven of Nine zo Star Treku a jej kolegu Jaxa zase Michael J. White. Obaja si tieto role zopakovali o rok neskôr v následnom seriáli Mortal Kombat Legacy. Každá epizóda predstavovala pôvod niektorej z klasických postáv, od robotických Cyrexa a Sektora, cez pomerne vtipného Johnnyho Cagea až po Kungla a Liu Kanga, či tváre značky, Škorpiona a Sub-Zera. Celkovo zaujímavý diel bol venovaný Raidenovi, ktorý ako padlý boh bez schopností a spomienok skončil v psychiatrickej liečebni, kým sa mu schopnosti nevrátili. Pôvodný webseriál sa v druhej sérii dočkal niekoľkých zmien, hlavne v oblasti hereckého obsadenia. Kung La tu napríklad hral pôvodný filmový Shang Tsung, Keri Hiroyuki Tagawa. A kým produkcia tretej série bola v aktívnej príprave, nikdy sme sa aj nedočkali. Posledné správy sa objavili v roku 2015 a odvtedy je ticho. A toto ticho trvá až do dnes. Našťastie už teraz vieme o novom Mortal Kombat filme, ktorý je naplánovaný na rok 2021. Natáčanie sa skončilo koncom minulého roka, takže teraz čakáme už iba na postprodukciu. Medzi tým ale vyšiel animovaný film Mortal Kombat Legends Scorpion's Revenge, na ktorý práve chystáme recenziu. A ak toto video pozeráte neskôr, tá recenzia už je niekde na kanáli. Rozhodne si ale zatiaľ kliknite sem, alebo choďte rovno na kanál Indiana. Tam sa totiž nachádza druhá časť tohto videa a tá sa venuje všetkým Mortal Kombat hrám. A že ich teda je.